všetkých prítomných hostí, vzácnych hostí, ktorí prišli, kolegov, priateľov školy na otvorenie výstavy práve teraz, ktorú sme pripravili pri príležitosti 45. výročia vzniku školy užitkového výtvarníctva v Košiciach. Je to výstava pedagógov, ktorí učia práve teraz a mal by to byť teda aj ich tvorba, ktorú robia práve teraz. To znamená, že máme tu učiteľov kresby, učiteľov propagačného výtvarníctva, ale dali tu abstraktné veci. To znamená, že je to niečo, čo ich naplňa a tvoria práve teraz. Veľmi rád som videl práce konečne mojich učiteľov, čo vlastne robia vo voľnom čase. A vlastne som bol prekvapený z ich tvorby, lebo som si nemyslel, že sú až tak dobrí. Som prekvapená. Som hrdá na našich učiteľov a úprimne som nevedela, čo sa v nich skrýva. A som veľmi potešená. Sú určite inšpiratívni pre nás a som rada, že som na tejto škole a že mám učia takýto profesionálny umelci. Ako sa ti páči výstava? Dobre. Z niečoho nás rozbolela hlava, ale niektoré sa jej veľmi páčilo. A z čoho ťa rozbolela? Z bodiek. Výstava sa mi páči, je to dobrá atmosféra. Obrazy akože veľmi dobré sú, hlavne tu na tieto, sa mi dosť páčia. Veľmi sa mi páčia veci od pána Rokického, lebo to je taký môj najbližší rukopis alebo štýl, ale aj iné. Učil ťa? Hej, kresbu v prvom ročníku. A bolo to super. A chyba mi šúkne. Všetci sú nadšení, spokojní, chvália nás tu všetci. Je to bomba. Som veľmi rada, že je to také pestré, že fakt z každého je tu niečo, že to nie je také konvenčné, vieš, že v jednom štýle všetko, ale že každý sa tu realizoval po svojom a to sa mi páčilo, vlastne cez tie práce lepšie spoznávam tých kolegov, s ktorými som, pretože keď človek niečo robí podľa tematických plánov, tak ide v nejakej schéme, ale tu sa môže ukázať naozaj, tu môže odkryť svoju dušu, odprezentovať sa naozaj tak, ako to cíti, takže pekná výstava.